Je 14. november, štvrtok, začínajú najnovšie správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Dnes sa v Budapešti stretol prezident Srbska Aleksandar Vučić s maďarským premiérom Viktorom Orbánom. Po ich rozhovore sa konalo druhé zasadnutie Rady pre strategickú spoluprácu Srbska a Maďarska, na ktorej sa zúčastnili členovia vlád dvoch krajín a podpísali 7 bilaterálnych dokumentov. Srbskú delegáciu okrem prezidenta tvorili minister financií Siniša Mali, minister vnútra Ivica Dačić, ministerka ochrany životného prostredia Irena Vujovičová a ďalší ministri. Predsednička Národného zhromaždenia Anna Brnabičová dnes na stretnutí s francúzskym senátorom a podpredsedom výboru pre zahraničie Olivierom Kadikom vyhlásila, že spolupráca medzi Srbskom a Francúzskom je na vysokej úrovni a ide o dlhú tradíciu. Tohto roku zaznamenávame 185 rokov od založenia vzájomných diplomatických vzťahov. Spolupráca bola ešte viac podporená počas návštevy francúzskeho prezidenta Emmanuela Macrona v Belehrade, kde boli podpísané viaceré dohody v oblasti poľnohospodárstva, energetiky, ochrany životného prostredia, vedy či obrany a predstavujú základ pre ďalší rozvoj vzťahov. Brnabičová poďakovala Francúzsku za podporu v procese eurointegrácie a podčiarkla význam francúzskych investícií do prioritných projektov v Srbsku. Obec Stará Pazova aj túto jeseň zabezpečila bezplatné detské autosedačky, a to v spolupráci s Agentúrou pre bezpečnosť v doprave Republiky Srbsko. Cieľom akcie je tých najmladších, najohrozenejších účastníkov v doprave ochrániť a rodičov motivovať k bezpečnej doprave detí v aute. V Bielej budove v Starej Pazove dnes predseda obce Stará Pazova George Radinovič podelil autosedačky rodičom, ktorí podali žiadosť. Ako vyhlásil Radinovič, táto akcia trvá už 4 roky a je veľmi praktická. Je to vlastne darček pre rodičov, ktorý pre nich veľa znamená. Za 4 roky obec podelila vyše 1600 sedačiek. V poslednej akcii dnes rozdali okolo 150 kusov. Nová výzva je vypísaná pre rodičov detí, ktoré sa narodili od 1. mája do 30. júna. Výzva je otvorená do 22. novembra a sedačky budú potom udelené 28. novembra. V Dome zdravia Stará Pazova dnes zaznamenali svoj deň tzv. Krstnú slávu, sviatok zasvetený svätým bratom Kozmovi a Damianovi, ktorí uzdravovali všetky choroby. V prítomnosti predsedu obce Stará Pazova Georgeho Radinoviča a početných zamestnancov, spolupracovníkov a priateľov oslávili tento sviatok. Nechýbalo slávnostné rezanie koláča na čele s protojerejom Miodragom Lujičom z chrámu Presvätej Bohorodičky v Starej Pazove, ktorý poďakoval všetkým zdravotníkom za ich prácu. V následujúcom roku bude tzv. Kumom Vladimír Kikovič. Ostaneme ešte pri zdravotníctve. Dnes si pripomíname Svetový deň boja proti cukrovke. Za posledných 30 rokov sa zdvojnásobil počet ľudí s touto diagnózou. Na svete je asi 800 miliónov diabetikov, v Srbsku približne 450 tisíc. Ako povedala predsedníčka Belehradského združenia pre boj proti cukrovke Bojana Markovičová, prvými príznakmi cukrovky môžu byť častý smet, časté močenie a chudnutie. Existujú dva typy cukrovky, diabetes typu 1, ten sa vyskytuje u detí a mládeže, a diabetes typu 2 u dospelej populácie. Deň boja proti cukrovke si pripomíname práve 14. novembra, kedy sa v roku 1891 narodil kanadský fyziológ Frederick Grant Banting, ktorý spolu s Charlesom Bettom v roku 1921 vynašli inzulín. Elektrodistribúcia Srbska naštartovala bezplatnú mobilnú aplikáciu, ktorá umožňuje na jednom mieste ľahko a rýchlo dostať oboznámenia o plánovaných odstávkach a službách spoločnosti. Doteraz boli občania informovaní o odstávke elektrickej energie prostredníctvom webovej stránky podniku Elektrodistribúcia alebo cez médiá. A novinkou je, že vďaka mobilnej aplikácii po jej nainštalovaní budú včas dostávať občania aktuálne informácie o odstávke elektriny v obci, ktorú si občan zvolil. Cieľom je rýchlejšie šírenie informácií medzi širší okruh verejnosti, aby boli občania informovaní a vedeli si včas naplánovať aktivity. V
poradí 33. Second Hand Bazar práve tento týždeň prebieha na Starej evanjelickej fare. Dvere sú otvorené ešte zajtra v čase od 14. do 19. hodiny. Organizátorkami sú členky oltárneho krúžku mladších žien Tabita, ktoré sú s priebehom zatiaľ spokojné. Výťažok z predaja bude použitý na dobrosrdečné účely na zveľadenie priestoru pre deti v Slankamenských vinohradoch. Aj keď bazár trvá len týždeň, potrebuje dobrý plán a kvalitnú organizáciu. No, novinkou je takou od jarného bazáru, že nám ľudia počali prinášať aj behom bazáru. To dovtedy nebolo také bežné a teraz je to proste zaužívané, že dennodenne nám prinášajú a zákazníci, ktorí prídu, sa aj dopytujú, že zajtra dostanete aj nový tovar. Takže možno je to aj dobre. Tu sú trička, nohavice, farmerky, je to blúzke pekne, je to sukne, je to kabáty, je to aj kroj pazovský, ak niekoho zaujíma, aj to môže. Takže je to aj hračky, aj obu, aj odev, aj naozaj všeličo. 7. ročník festivalu Pazovské dni divadelné otvorili včera večer herci z Veľkej Plany. Členovia Strediska pre kultúru Macuka predviedli divadelné predstavenie Národ oče predstavu, v ktorej sú zakomponované diela drámy Hamlet Williama Shakespearea a komédie Predstava Hamleta Ivu Brešana. Dnes je na programe predstavenie z Bogatiča. Členovia divadla Janka Veselinoviča zahrajú hru Anny Ďordjevičovej Crna kutia v réžii Ivana Terziča. Festival v Starej Pazove trvá do nedele 17. novembra. Hrá sa každý večer o 20. hodine a vstupné je 300 dinárov. Dnes v priestoroch Strednej technickej školy bola zorganizovaná akcia dobrovoľného darovania krvi, ktorú pripravil Ústav pre transfúziu krvi Vojvodiny a Červený kríž Stará Pazova. Žiaci, ktorí už majú 18 rokov a navštevujú jednu z troch staropazovských stredných škôl, mali príležitosť pristúpiť k tomuto humanitárnemu činu. Na výzvu zareagovalo a krv darovalo 40 žiakov. Ďalšia pravidelná akcia dobrovoľného darovania krvi bude v Starej Pazove 30. novembra v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka. Počasie bude rovnaké aj zajtra. V Starej Pazove oblačno a chladno s teplotami od minus 1 po 6 stupňov nad nulou. Mierny vietor pocítime zo západu. Na záver ešte pravidelná mini meninová rubrika. Vo Vojvodine dnes slávi sviatok mena Mladen, zajtra sú v kalendári Irma a Klementína. Štvrtkové správy končia, želáme vám ešte príjemný zvyšok dňa.